Bolesti hlavy môžu taktiež súvisieť s spúšťacími bodmi, hlavne pokiaľ sa bavíme o cervikogénnych bolestiach hlavy, čiže tie, ktoré majú pôvod v krčnej chrbtici, ale aj pri stavoch ako sú migrény alebo tenzné bolesti hlavy môžeme ovplyvnením spúšťacích bodov zlepšiť či už celkový priebeh týchto bolestí alebo znížiť ich frekvenciu výskytu alebo inak pozitívne ovplyvniť váš zdravotný stav a predchádzať možno nejakému rozvoju ďalších obťaží, ktoré by sekundárne vznikali v nadväznosti na bolesti hlavy, hlavne silné bolesti hlavy, kde ako viete zo skúseností možno, pokiaľ máte silné bolesti hlavy, často dochádza aj k tenzii v oblasti ramien, krku, predsunutému držaniu hlavy a už si ten problém môže žiť vlastným životom. Poďme sa pozrieť na tomto našom postri, čo všetko nám môže ovplyvniť bolesti hlavy. Máme tam opäť tú hornú časť trapezového svalu, ako sme si povedali už v predošlom videu, ktoré sa venovalo bolestiam krku. Takže tu máme pekne túto kontúru, ten poloblúčik a nájdeme si niekde cca stred. Ten spúšťací bod je často ako keby tak v tej povrchovejšej línii, čiže nechodím samozrejme iba po koži, toto je koža, hej, vidíme, dám sa bližšie, toto je koža, ale keď ideme sem trošku hlbšie, tu už cítime svaly. Môžete samozrejme prechádzať aj hlbšie, môžete ísť trošku nižšie, vyššie, hľadáte, je to trošku taká detektívna práca, ale keď nájdete bolestivé citlivé miesto, ostávate na ňom, čakáte na uvoľnenie. A pokiaľ samozrejme tam nájdete tú bolesť, ktorá sa vám šíri aj do hlavy, a ideál, ak je to taká tá vaša typická bolesť, ktorú cítite, tak ste presne tam, kde chcete byť a čakáte, kým to neodoznie. Keby sa náhodou bolesť nemenila, skontrolujte si, či ste naozaj uvoľnení, vyrelaxovaní, či máte dobrú pozíciu. Ja vám to síce ukazujem stojí, ale vy to budete vykonávať v lahu na chrbte alebo sede v opretí. Ďalšie bodíky, ktoré nám tu môžu súvisieť, a už budeme hľadať trošku vyššie. Najčastejšie alebo veľmi často je to sternocleidomastoideus. Tento sval sa môže viazať aj s inými problémami, ako je napríklad tinnitus, čiže to je to, keď počujete pískanie v ušiach. A tento sval si môžeme ukázať veľmi jednoducho. Teraz možno nie je až taký výrazný, ale keď hlavu trošku vytočím, vy si môžete v lahu na chrbte mierne vytočiť hlavu a podvihnúť ju. Ja si dám odpor. Tak teraz by už mal byť vyrysovaný. Tak. A ide nám tuto spoza ucha, proces mastoideus, až tuto smerom k stredu. A hľadať budeme vždycky druhou rukou a celý ten jeho priebeh si môžeme takto pekne poprechádzať. On má dve časti a aby sme ostali v nejakom jednoduchom rámci, kľudne môžete ísť viac do hĺbky, spraviť ten kliešťový úchop a pomaličky prechádzať. A tam, kde nájdete niečo citlivé, čakáte na uvoľnenie. Môžete ešte sa posunúť vyššie, nižšie, pohrať sa s tým. Tak. Typická zóna prenesených bolestí a máme to tu ukázané. Môže ísť sem, za oko, môže to byť aj v temene, môže to byť nad okom, keďže tam máme tých bodíkov viac. Musíte si pekne prechádzať celé toto. Niekedy klientom ukazujem, že môžu spraviť aj taký ako keby tlak priamo proti. To je ideálne robiť tu v tej hornej časti, tu v tej spodnej už opäť neodporúčam, lebo by to mohlo byť pre vás nepríjemne dráždivé, mohli by ste tlačiť aj na karotídu, takže tam radšej ten kliešťový mat. Máme tu ešte niekoľko ďalších svalov. Žuvacie svaly môžu s tým súvisieť. To sme si už ale ukazovali vo videu, ktoré sa venovalo poruchám temporomandibulárneho kĺbu, s čím sa možno často stretávate, alebo ste sa možno stretli hlavne po nejakom vážnejšom zubnom zákroku, alebo ak ste mali dlhodobejšie problémy s nejakým zubom a žuvali ste iba na jednu stranu. Takže to sa môže rozvinúť aj pri tom. Môžete si to pekne pohľadať, pouvoľňovať a pozrite si to naše ďalšie video. No a potom veľmi často sú to tu tieto krátke svaliky pod lebkou.
To je oblasť, kde je veľa svalov, veľa receptorov, pretože potrebujeme z tej oblasti veľa informácií kvôli polohe hlavy, pohybu hlavy, fixovaní zraku na pohyblivé predmety, alebo keď my sa hýbeme. No a tieto poruchy preťaženie môžu generovať aj bolesti hlavy, ale aj nejaké ďalšie symptómy, ktoré určite nechceme. No uvoľňovanie je jednoduché, môžete využiť aj tenisovú loptičku, láhnete si, len niekedy sa tam zvykne sklzávať, keď ležíte na zemi. Ja mám ešte taký trik, že klientom poradím, aby si tam dali uterák a jednak tá loptička je trošku vyššie, ale už sa tak nekleže, môžu si ju trošku posúvať rukou, posúvať sa hlavou. Najjednoduchšie je, ale či už sede, keď hlava je opretá alebo v na chrbte. Zoberete aplikátory, ak chcete bodovo, môžete si dať takto prst cez prst, nech to máte ľahšie. Idete, môže byť jemný záklon, hľadáte opäť v tejto oblasti. Keď nájdete, čakáte na uvoľnenie. Pozor na to, aby ste to nerobili nejak silovo, že uvoľňujem túto hornú časť a trápezy mám nabombované. Hej. Ideme sami proti sebe, lebo potom môžeme ísť zase na tie trápezy a budeme do kolečka. Čiže vždycky pri tom uvoľňovaní chceme byť čo? Chceme byť čo najviac uvoľnený, zrelaxovaný. Samozrejme, asi som ešte v tomto videu nepovedal, ak nemáte diagnózu, ak ste neboli vyšetrení, odporúčam absolvovať odborné vyšetrenie, kde sa vám spraví plán na mieru. A toto video točíme primárne pre našich pacientov, aby mali nejakú predlohu, pretože my im veci síce ukážeme, často si ich točia aj na telefón, ale dávame im k dispozícii aj takéto rozsiahlejšie manuály, no a snažíme sa teda pracovať aj na projektoch telerehabilitácie aj v rámci výskumu, ktorého toto video bude súčasťou. Držím palce, pokiaľ by ste mali akýkoľvek problém, otázku, kľudne nám napíšte a radi vám poradíme.